Dámy a páni, dnes večer v týchto krásnych priestoroch, veľkolepých priestoroch Základnej umeleckej školy v Dunajskej Strede. My sa voláme Jazz Pop Zap a sme tu preto, aby sme priniesli jazz v inej podobe širším vrstvám poslucháčov. Tak sa to formálne nazýva, tak by som to formálne označil, ale nepredpokladám, že sú to nejaké široké vrsty poslucháčov. Sú tu pravdepodobne ľudia, ktorí majú radi jazz a ja sa teším. No a vlastne, ako ste si všimli už pri prvej skladbe, budeme vám hrať repertoár, ktorý nie je typický jazzový a napriek tomu bude znieť jazzová hudba. To znamená to, že budeme hrať svetoznáme rockové hity alebo hity populárnej hudby, ktoré máte možnosť počuť v rádiách, dá sa povedať dennodenne. Keď sme tu pred chvíľou robili rozhovor s televíziou, tak som sa vyjadril troška tak možno nedôstojne, že tieto hity môžete počuť už, dajme tomu aj v nákupnom centre, keď si idete kúpiť ponožky. Hej, čiže ono je to naozaj, niektoré hity sú tak, že vás bombardujú každým dňom, aj keď nechcete, v mestskej doprave, v autobuse, v autorádiu, však. Nuž, ale či tak je aj s jazzom, to je už otázka. No a my sme sa rozhodli teda, že ten jazz prinesieme ľuďom, aj ktorí teda neinklinujú k tomu jazzu prvoplánovo, ale možno že sa im ten jazz zapáči práve týmto spojením. Tak toto budete dnes večer počuť, budete počuť takéto hity ako teraz. Určite ste si všimli, že ste spoznali tento hit. Je to Change the World od Erika Claptona. No a teda
skôr ako zahráme druhú skladbu, tak by som vám rád predstavil týchto mojich priateľov, ktorí tu dnes so mnou sú, hudobníkov, s ktorými hrávam už dlhší čas. Na nabici tam hrá náš najmladší člen, najnovší člen. On sa smeje, lebo on vyzerá už starší, ale nemá toľko rokov. Iba mu tak začala brada rásť, odkedy s nami hrá možno. Marian Kaša. Na kontrabas by som vám rád predstavil mne veľmi blízko človeka, ktorý so mnou túto kapelu zakladal v roku 2009, že? Na jar, áno, tak vlastne. Teraz je obdobie oslavo možno. Hej, 7 rokov. 7 rokov. No. Vlado Máča. No na mikrofón nám bude spievať, myslím si, teda spevačka, ktorá je síce už asi piata v poradí od vzniku kapely, ale ja si dovolím tvrdiť, neviem, či predčasne, aby som to nezakríkol, že asi možno najvhodnejší adept do spojenia rockových hitov do jazzu. No kto iný to môže byť? Janka Bulterová. Zároveň sa teda teším, že tento koncert môže byť aj oslavou tých 7 rokov, čo sme spolu. Vlado je tu vlastne jediný z tej pôvodnej zostavy. No a teraz ďalšiu skladbu, aby som tu nerozprával, by sme vám zahrali, a ktorú možno poznáte, hlavne v podobe, akej ju stvárnila alebo interpretovala kapela Guns N' Roses. Skladom názov Knockin' on Heaven's Door, ale určite tí, ktorí ste fajnšmekri, tak viete, že to nenapísal nikto z tej kapely, ale že to je z pera Boba Dylana. Takže Bob Dylan sa vraj volal Zimmerman vlastným menom, to je taká pikoška. Som sa dozvedel prednedávno, tak skladba od pána Zimmermana, ale to nie od toho českého, čo vymyslel Zdeněk Svěrák, ale Bob Dylan. Takže Knockin' on Heaven's Door. Thank you.
Ďakujem pekne. Mám to troška ďaleko zo šikma, tak som to... Dobre. Takže toto bol Bob Dylan. No a nasledujúca skladba bude z nášho prvého albumu, ktorý sme teda vydali... Tak si budem rátať, matematika bola už dávno. Vydali sme ho po asi 2 rokoch pôsobenia. Toto by som mal rýchlo vyrátať. Našej kapely. Na tej prvej platni je táto skladba, ktorú teraz zahráme. Janka, keďže u nás je čerstvo, tak si ju vybrala, že sa páči, že sedí jej k povahe, povedala. No tak teraz som zvedavý, že ako zareagujete, to bude, znamená, pozriete s tým kvietkom na hlave, tak vám oznámim, že bude spievať Kiss. Pamätáte sa na Kiss? To boli tí pomalovaní metalisti, či ako sa im hovorilo, čo mali také tie špicaté gitary a niekedy ich rozbijali proste o to pódium. Robili takú show, sú to oni, že? No a my vám zahráme od nich I Was Made For Loving You Baby. Ako ste si všimli, že všetko je to jazzový aranžmán, to pred tým, teda vlastne túto skladbu, to sme hrali, bola, to sa povedá, také latino. A toto bude teraz vo swingovom, s prvkami takého, dá sa povedať, orientálneho zvuku. Takže v rámci tých improvizácií, ale hlavne to je swingová, taká, dá sa povedať, moderno-swingová, jazzová skladba, aj keď teda Kiss, I Was Made For Loving You Baby.
Ďakujeme pekne, dá si Janka dá chvíľku pauzu a zahráme vám pár skladieb len v triu, instrumentálne. No a jedna z nich bude zmenená nepoznanie, dá sa povedať, lebo ona je v origináli balada. To znamená pomalá skladba, v populárnej hudbe nazývaná, že slaďák. V jazzovej hudbe sa hovorí balada. No my ju nebudeme hrať ako baladu ani ako slaďák, budeme ju hrať ako také medium up swing tiež, ale taký dá sa to tradičnejší. A tá skladba je od svetoznámej kapely Chicago, ktorá vraj bola takým vzorom pre slovenskú kapelu Elán, to som sa tiež prednedávno dozvedel. No už toto, čo vám teraz zahráme, nebude mať nič spoločné s Chicagom a s Elánom už vôbec. Ale je to Hard to Say I'm Sorry ako medium swing. Tak skúste pohľadať tú melódiu, snáď ju začujete, zachytíte v tom tempe, ako tá skladba preletí. Je tam troška taká zakombinovaná.
Neviem, či ste to spoznali, to Chicago tam. Áno? To je super. Ďalšia skladba bude taká poznateľnejšia. Bude od ďalších takých rockerov. Ja som, teda priznám sa, moc neinklinoval k rockovej hudbe, ale táto kapela, ktorú vám teraz budeme hrať, tá sa mi páčila vždy. Možno aj preto, že tie pesničky a tie texty a ten obsah proste nebol taký len o láske a len tak na prvú, ako sa hovorí, ale oni reagovali dokonca aj na politické dianie vo Veľkej Británii. Takže kto iný by to mohol byť, čo sa týka rockovej kapely, s takouto tematikou ako YouTube. A zahráme vám skladbu I Still Haven't Found What I'm Looking For. Thank you.
Ďakujem veľmi pekne. No a teraz by sme ešte troška zredukovali túto zostavu. Marian, ak sa nenahneváš. Dobre. No oni sa vrátia ešte to, tak postupne odchádzajú, potom prichádzajú. No a zostali sme tu len dvaja a zahrám vám pesničku, ktorá je z nášho prvého CD. Keď hovorím o tých CD-čkách, tak ja by som vám ich rád aj dal do ponuky. Tam vonku sú, pri vchode, aj prvé, aj druhé. A to prvé, keďže je starší, stojí menej. No a tam je táto skladba, ktorá teraz budeme hrať takto v dú. Tá skladba je tam v dú so spevačkou. No a naša nová spevačka Janka, ktorá tu už netrpezlivo vykúka, že kedy už pôjde, tak navrhla, že chlapci, to by sa hodilo práve takto, že namiesto speváčky proste by tú melódiu hral kontrabas. Tak sme to skúsili a myslím si, že to je výborný nápad. No a tá skladba je od Stinga a volá sa Roxanne. Thank you.
Nebudeme to byť prvoplánovo, aby len teda silou mocou sme tam ten jazz implantovali, ale že tam skrieme tú melódiu, skrieme tam tú tému, aby to nebolo jednoduché, aby to nebolo také, že na prvú. Tak v prípade tejto ďalšej nasledujúcej pesničky sme urobili tak možno, že až príliš. Budeme ju hrať v takom zvláštnom metre. A ja by som teda nechcel prezradiť, v akom metre. Metrum znamená počet dôb do taktu, teda nakoľko. No ako ste si všimli, tak hrali sme tu rôzne tie jazzové rytmy. Swing, latín, balada, dokonca aj také rúba, to dá sa povedať. No a teraz táto skladba bude úplne troška, teda sa odlišovať od toho, čo bolo doteraz. A ja vám to chcem dať ako hádanku. Ak teda bude niekto vedieť, koľko je to, aké to je metrum, koľko tam je dôb, tak keď dohráme, tak nech sa prosím postaví, alebo nech zdvihne rukou, nech nejakým spôsobom dá o sebe vedieť. A čo sa potom stane, to bude to, čo dostane. Stane sa to, že dostane darček od nás, toto naše CD, ktoré sme pred rokom vydali. Takže dávajte dobrý pozor, iba vám prezradím, že túto skladbu napísal v 90. rokoch Kurt Cobain a má v preklade názov Príď taký, aký si, Come as you are. As a world, as a world, as a world.
Nehabite sa, aj chyba nevadí. No, nikto nechcete naše CDčko? No povedz, ty chlapec. Štvordobovita. Ešte raz? Štvordobovita. Nie, nemáš pravdu, ale ak nikto sa neprihlási, dám CDčko tebe, pretože bol najodvážnejší. Tak je skoro. Predpokladám, že si štvrták, že? Abo piaták. No, ja mám takého syna. Tak toto fandím takýmto mladým, nech sú len odvážne. No takže, dobre, kto ešte? To už je troška ďaleko. Čiže už som vám napovedal, akým smerom treba ísť. Keď troje ďaleko a štyri blízko? Áno. Ale... Nevadí, vy ste poslucháč, takže... Takže vám darujeme naše cerku. Áno, je to 5 štvrťovo. Vedeli ste to niekto? Teraz povedzte pravdu. Nevedeli ste vážne? To také komplikované náme veci. Vedeli, len sa báli. Báli ste sa? Čoho? Musím vás keď. Keď ja sa nebojím teraz síce občas. No dobre, takže vám dám to nové, keďže ste trafili presne a ten chlapec tej oranžovej bunde dostane naše prvé CD. Dobre, môžeme sa tak dohodnúť, tak veľký pozdrav. No a teraz čo nasleduje? Čo nasleduje vlastne? Aha, teraz by mala nasledovať posledná skladba asi nášho vystúpenia. No a my by sme radi, ako to zvykneme robiť na našich koncertoch, trošička z toho nášho repertoáru jazz pop zad vybočili. Zahrali sme si klasický, krásny jazzový štandard, ktorý máme všetci radi, a ten sa volá Body and Soul. I wonder why.
Teda aspoň snaha o rešpekt k repertoáru, z ktorého vychádzame, teda z jazzových skladieb, jazzových štandardov. No a pred poslednou skladbou by som ešte na úvod tohoto slova rozdelil tieto CDčka ľuďom, ktorým to patrí. Pogratuloval. Ešte raz potleskom poprosím. Takže asi by som sa mal poďakovať
že ste s nami boli, že ste vydržali počúvať túto hudbu. Možno pre niekoho bola zložitá, pre niekoho možno jednoduchá, neviem. Ale verím, že sme vás potešili a v podstate, že ak tu bol niekto taký, ktorý bol iba zvedavý, že čo sa s tým jazzom dá robiť, že či vôbec je počúvateľný, tak dúfam, že sme ho presvedčili a že sme mu ten žáner nejak ešte viacej z jeho chodine oddialili. No a teraz ešte raz predstavím túto milú zostavu. Marian Kašelicie. Vladimír Mačaj, kontrabas. Janka Bútorová, spevu. Moje meno je Fero Bálež, teším sa ešte raz, že ste tu s nami zostali. Prajem vám príjemný zvyšok večera. A zase jedna skladba na nepoznanie, možno od najmladšej autorky a interpretky, ktorú sme dnes hrali. Tak čo myslíte, kto to bude? Niekto mladý, pekný, bohatý, americký, Britney Spears. Dobre, Britney Spears môže byť. Možno sa to na prvý pohľad nehodí, ale počkajte chvíľku, ešte neodchádzajte. Budeme vám hrať Toxic. Thank you.